žádné repertoáru skupiny sa nedá jednoznačne určiť. Nie sú im cudzie piesne domáce, ani z iných kútov Slovenska, či rusínske piesne alebo country štýl. Skupina sa aktívne zapája do podujatí, ktoré sú realizované v meste Brzovka a zúčastňuje sa prehliadok speváckych skupín seniorov. Už o malú chvíľu sa na 11. ročníku prehliadky speváckych skupín predstaví spevácka skupina Dúha z Brzovky, no a po nej sa pripraví folklórna skupina Hrabčiak z Krásna nad Vysúcov. No, a tu sa ťa teraz.